Čechová. Rodisko slávneho zbojníka, ktorý číhal na bohatých pánov, skrytý v malebných horách Vrátnej doliny, nazývanej Perla Slovenska. Dnes je to však už len súčasť našej histórie a vy sa nemusíte báť zavítať do nášho penziónu Krištof. Za stromami nebude čakať Janošík s družinou, ani vás nikto neoberie o dukáty. Pardon, eurá. Penzión priam dýcha čerstvým horským vzduchom. Malebné prostredie dotvára dokonalý zážitok z ubytovania. Penzión Krištof poskytuje služby od roku 2008. Na svoje si prídu aj tí najnáročnejší klienti, túžiaci potichu, oddychu a súčasne chcú mať svoj životný štandard i mimo domova. Ako sa vraví, dobrých ľudí sa všade veľa zmestí. Ponúkame ubytovanie aj pre väčšie skupiny, organizujeme školenia, či si s vami radi pripijeme na oslave jubilea vášho príbuzného. Kapacita penziónu je 21 ľudí. Tvorí ho 5 apartmánov na prízemí a na dvoch poschodiach. Na prízemí sú 2 apartmány s kuchyňou. Apartmán tvorí obývačka s gaučom, ktorý sa môže rozložiť na pohodlnú posteľ. Samozrejme, súčasťou každého apartmánu je sociálne zariadenie. Na druhom poschodí je veľký apartmán s manželskou posteľou a s trojposteľovou izbou. Ani náš penzión nezaostáva za modernými výdobytkami techniky a preto je v každom apartmáne televízia a internet. Taktiež kuchyňa je vybavená spotrebičmi tak, aby čo najviac pripomínala domácu kuchyňu. Nachádza sa tu mraznička, chladnička, plynový sporák, mikrovlnka, rýchlovárna kanvica, na teplý čaj či kávu. S priateľmi a s rodinou si môžete posedieť v útulnej spoločenskej miestnosti s krbom, kde príjemné posedenie zabezpečia kožené sedačky. Náš penzión myslel aj na najmenších návštevníkov, ktorým je k dispozícii veľká miestnosť na vrchnom poschodí. Milovníkov relaxu a regenerácie poteší výrivka, sauna, masážna sprcha. Počas slnečných dní si môžete ugrilovať voňavé klobásky v záhradnom altánku či zaplávať si v bazéne. Deti sa vyšantia na hojdačkách, skrátka, z každého rožka troška, a to pre všetkých našich klientov. V dobe nárastu starostlivosti o zdravý životný štýl ani my nezaostávame a tak sa v celom objekte penziónu nefajčí. V zimnom období poteší lyžiarov krátka vzdialenosť na lyžiarske stredisko Vrátna Paseky, len 3 km. Zaujímavosťou nášho penziónu je, že si so sebou na izbu môžete vziať aj svojho štvornohého domáceho miláčika. Tešíme sa na vás a dúfame, že sa u nás budete cítiť tak príjemne a bezpečne, ako sa cítil Janošík v našich horách.